V niekoľkých základných školách spojili prezidentské voľby so zápisom žiakov do prvého ročníka. Rovnaký termín volieb a zápisu mali napríklad v Košiciach. A už sa tešíš do školy? Veľmi. V jednej triede zápis prváčikov do školy, ale no pár metrov ďalej v ďalšej triede voľby prezidenta Slovenskej republiky. Mnoho rodičov toto spojenie dvoch veľkých udalostí aj využilo. Urobíme zápis a následne odvolíme a máme víkend pred sebou. Podstatné je pre nás dcerka, aby bola zapísaná a potom si urobíme svoju občiansku povinnosť. To, na čo sme najprv objednaní časovo, je samozrejme zápis s dcerkou a potom ideme voliť. Je to veľmi efektívne, prečo nie je samozrejme vec. Podľa riaditeľa základnej školy na Hroncovej ulici v Košiciach bola príprava na voľby a zápis prvákov zároveň o čosi náročnejšia. Hlavne včera, keďže do 17. ešte stále fungoval školský klub detí, už museli byť pripravené volebné miestnosti a do toho sme mali 7 skupín, kde sme detičky prijímali do prvého ročníka. Eliška, či sa ty tešíš do školy? Áno. A na čo sa tešíš najviac? Neviem, asi sa chcem učiť počítať. Áno, sa teším. V Košiciach sa zápisy uskutočnili na 34 základných školách, ktoré zriaďuje mesto. Volebné miestnosti sú v takmer 30-ke z nich. Ak by sme tu bývali, je to výhoda samozrejme, ale nevadí nám, že to nevyužijeme, lebo tak či tak pôjdeme voliť na svoje volebné miesto. Do Košických Hlavíc zasadne od septembra zhruba 2000 prvákov. Ondrej Behún, RTVS.